Vítajte, milí diváci, dalšího dílu z vynikajúcej hry Last Train Home. Budeme pokračovat ďalej. Já se na to nevím dočkať. Máme tu misiu, máme se dostať, nevím to ani prečítať, do Suchyniči. Něco také. Půjdme tam, milí diváci. Možná jsme mali jít rýchlejšie, lebo já nevím, či to nevíňají této suroviny, jakože jsme tam išli pomalý, dá se povedať. Možno, že to je naša chyba, že tam jakože všetky ty suroviny... Sme vyplýtvali všetky suroviny, kým sme tam dorazili, alebo to bolo vzdialené, alebo neviem. Čiže máme tu osudové setkání. Zdravím, legionári, ja som Adam Morozov. Kto velí vaše jednotke? Major Gazdík vyjde z vlaku a pevne Morozovi potře se rukou. Čiže drží si nôž. Protože si drží nôž a tu máš šablu, takže nevím úplně přesně, že jako to funguje, milí diváci. Ok, pojďme ďalej. Takže takto se volám, tomuto vlaku velím já. Čemu vďačím za vaše potěšení? Ok, čiže nie si jistý, či major spoznal jeho hodnost podle... nejakých prostě insigní, prostě že je vyznamenaný 16krát, alebo podle toho, že je hrdina. Iba náhoda, byli jsme blízko na návštěvě u rodiny. Mám nějaký návrh, jde o náš společný záujem. No nevím, či máme mít rovnaké záujmy jako ty, kámo. Čo chcete, jsem váš. Je v mojej moci vám zabezpečit bezpečný prechod Ruskom. Stačí, keď iba odovzdáte zbraně. Odovzdať zbraně? Tak to nie. Nejspíš byste s nimi zbraňami všetko. Byste nás postřelili a všetko tu vypalili do základů. Nie ste první legionári, ktorí tady to prechádzajú. A vaše krajani bez problémů odovzdali zbraně. Odovzdajte zbraně, lebo to budete lutovat. Že mají začít střívat, alebo se nám mají vyklidit z cesty, milí diváci. Potichu se na něho pozerá, potom se pár legionárov si odepí na pušky. Potom zvedne ruce a usmeje se. Zdá se, že má radost. Zdá se, že obaja víme, kde stojíme. Zatím naschledanou. Nastupuje na vlak a odchádza. Keď vlak odjde, odhalí katastrofu. Čo za tu akože stalo? Vytvoriť novú četu. Čete musia byť aspoň traja bojaskopní vojáci. Čiže Bedřík Kopecký musí byť. Potom granátník Jozef Mejzlík, to je profesionál, kámo. Minus jedna nemotora, to je vidno, že je profesionálny, absolútne. A... Maximilian Dráb. A můžeme zobrať ještě aj k zdravotníka? Můžeme. A koľko mám zobrať ľudí do tej čety? Jakože 4 stačia? Já nevím presne, koľko mám. Vojáci s bojovou rolí. Já si myslím, že 5 musia stačiť, ale keď nie, tak jsme v keli. Nasadiť. Cena misie je 8 energie. OK. Celkom sa bojím. To akože moji ľudia budú... Aha. Čiže ako keby dávam dole tú energiu trocha. No ja neviem presne akože koľko ľudí máme posielať do tých misií. Takže ja sa celkom obávam, že aby sme poslali na tú misiu dosť ľudí. Lebo keď pošleme málo... Je tu príliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách.
Majte oči aj uši na stopkách. Čekám. Jdu do krytu. Jdu do krytu. Pre? Rozumím. To bude podľa mňa prvé boje tu budú. Zaujímám pozici. Aby ťa to bavilo, chápeš? Lebo nemôžeš mať proste hru, kde sa nebude bojovať. To znamená, že tu budú nepriateľské vojenské sily a ja ich cítim. Hľadám kryt. Cítim ich nahony. Ďaleko. Rozumieš ma, lebo ty musíš proste bojovať v hre, ktorej sú zbrane. Postarám sa o to. Dobre. Poďme to tu vyčekovať. Či máme, musím ísť hen tam? Nemôžem to čekovať niekde inde? Lekárnička. Poďme zobrať lekárničku. Dobre, idú tam. Magdalena Zámecká. Myslím, že potrebujú pomoc. Lekárničku zobrať a okamžite ošetrujeme. Hľadám kryt. Ošetruj. Čo robíš? Už jdu. Parkouristka. Áno, pane. Počkej, čo mám urobiť? Vylečiť. Je to jen škrábnutí. Jakle škrábnutí, však je tam mŕtva. Čo mi to tu rozprávaš? Príbehy. Aha, ono to ošetruje. Nice. Dobre. Áno. Dali sme ju dohromady, ale... Týchto... Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Rudá armáda si prišla pro rekruty a zásoby. Řekli sme im, ať jdou pryč, ale oni sa jen smáli a sebrali nám všechno, co chteli. Každého, kdo sa im postavil, zabili. Videli sme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Sem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Prišli sme nakúpiť zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať. Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo támhle. Alalalalalalalo. Čo sa to tu len deje, milí diváci? Takže sme vlastne pomohli... Počkaj, my si môžeme dať vodičku. Abo sa môžeme uspechovať? Povídejte. Zápletka sa zamotáva. Zachrání doprovázení k východu. Čo to znamená? Neviem, čo to znamená, ale dobře, ideme ďalej. Milí diváci, situácia je verius negatíve tejto situácii. Dobre, toto vypneme. Naučili sme sa liečiť. Prečo aj nás o jedného bijaceho sa k nám pridal? Co se je? Nepřítele! Rozkazy? Áno. Jako nepřítele? Ja praveriu. Ja praveriu? Či čo tu trepeš? Ty stoj! Už jdu. Žiadna strelba. Jdu tam. Hledám kryt. Dostali sme do tela, milí diváci. Situation is veľmi zlá. Myslíte? To, čo som povedal, kámo. Neviem, kde sa mám kryť, aby som po nich strieval normálne. Zakrieme sa tuto. Palte. Po kom striela? Kam on nám striela po vlaku? Čo robí? Či striela po tom civilistovi, myslíte? Jdu do krytu. Áno. To sú partizáni, alebo niečo také? Môžete sa spolehnúť. Rozpalte ho! Chlapca jedného. To je všetko? Oblast je čistá. Oblast je čistá. Vydrhli sme to tu s nejakým neznámym čistiacím prostriedkom, lebo nemôžem robiť reklamu. Ale keby nejaká spoločnosť mala záujem o investovanie do kanálu HIS IT... Nezabudnite mi napísať na môj špeciálny e-mail na tieto veci, samozrejme. Keby samozrejme iba spoločnosť, ktorá sa zaoberá čistením oblasti. OK, to sú blbosti, ktoré trepem, samozrejme. Nechcem žiadnu investíciu. Dobre, a ideme sem, teda. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Rozumím. Je tam jeden. Čo budem musieť vtrhnúť? Čo pojem cez les? Áno, pane. Sleduj to. Pozeraj na to, jak pojem cez les. Postarám sa o to. Už jdu!
Tak to oběhněme. Tenhle je můj! Vypadá to, že jsme v suchu. Troška jsme to forsli, by som to nazval. A máme zranenie. Jak sa hýlneme? To je zranený. Povídejte, rozumím. Daj sa dohromady. Prosím ťa, ty si tu akože nevymýšľaj nejaké veci, aby si bola zranená. Počkaj, ja tomu teraz nerozumiem. Čekám. Alžbeta Vybíralová a toto je... Počkaj, oni sú dve? Sem pripravená. Dobře, jdu tam. A to sa k nám pridala, že ona k nám chce pomôcť. Rozumím. Asi. Vojak legie. Áno. Všetci? No, ja som teba nebral do... Ja tomu nerozumiem, že jak sa táto nabrala k nám, ale nevadí, ako... Zaujímám pozici. Mord! Když se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Tichý režim. Ano, pane. Ano, pane. Potichu jdeme. Nepřítel! Měním pozici. Měním pozici! Ty ten Warcraft 3, kámo. Jdem hledat kryt. Dobré. Musíme ho zarezat. Oh my god. Kdo ho zareže? Ušlo mi tam Maximiliana Drápa, tedy na to vynikající odborník. Potichučky, ano, ano, pane. Rozumím. Rozumím. Nebude to čekat, pane. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Čo ti hrabe, to je nejlepší hra v dějinách ľudstva, kámo. To je nejlepší hra, která byla kedy vyvinutá, aby jsem to pomenoval. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Ale tu jsou dvaja. Můžeme jich oboch odpočívat, alebo len jednému. Jedného, pardon. Možno by sme mohli urobiť takzvaný taktický pohľad. Čo to znamená, taktický pohľad? Průvodce. A? Jak to mám inicializovať, ten taktický pohľad? Taktický pohľad je zapnutý. Ale veď, ja chcem urobiť taktický pohľad, že... Jej, počkaj, aha. Ó, tak táto hra je neuveriteľne dobrá, kámo. Lebo ja spravím to, rozkazy, že taktický pohľad bude to ty rýchle, toto a ty budeš toto. Nebude to čekať, pane. To bude taktický pohľad, by som to nazval. Sleduj to. A to zde, pokaží si. Dobré. To bylo troška... Hnusnú vec za sebou. To bylo troška odeskorené. Aká zlá je situácia. To bylo troška divné. Keby som to mal takto pomenovať, akože globálne, tak by som povedal, že to bola trocha divná situácia, že ten tam prišiel akože o 6 minút neskôr, ale... Áno, pane. Už nemusíme byť v tichom režime asi. Musíme opraviť most. Moudrá voľba. Nebol tu niekto zranený? Že mi to ukazovalo, že niekto ešte zranený. Či to mi zle ukazovalo? Áno. Pomocí vylečíš zraneného vojáka. Že to je vojáka krabica, to není vojak. Sem pripravená. Nerozumiem tomu. Kebyže je niekto zranený pomocou tohto sa vylečí, tak to mám chápať. Dobre, proste... Maximilian Dráb. Snad to bude stáť za to. Našla jsem opravářskou sadu. Dobré, musíme opravit most. Máme, co potřebujeme k opravě mostu. Opravíme most. Nechte to na mě. Oprav, prosím tě, mostek. Výborně. Výborně. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, čekám. Měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Vyhlídková věž, to je tu. Dobré. Rozkazy? Že toto je, keby někdo byl zraněný, ale my nemáme nikoho zraněného, chápem to správně? Alebo ty si zranená. Alžbeta Vybíralová. Revíziu musíme urobiť. Alžbety. Toto nie je Alžbeta. Toto je. Nie. OK. Neviem rozoznať mužov od žen. To bude asi nejaký problém. V budúcnosti možno. Nezdá sa. Zdá sa, že všetci sú v poriadku. Fajn. Tu nezdá sa, že by boli nejakí nepriatelia. Samozrejme, my tam pošleme Maximiliana Drápa. Ako prúskumníka. Už jdu. Obsadzování. Čo to je? Company of Heroes? Táto hra? Úplně přesně rovnako za to obsadzuje.
Dobre, možno keby tu boli viacerí, by sa to rýchlejšie obsadovalo. To sú určite tie nákladiaky, ktoré prevážajú delostreleckú muníciu. Musíme ich zastaviť. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavne nesmíme byť moc blízko výbuchu. Čekám. Postaram sa o to. Postaram sa o to. Kvalitnára. Nezabudnite mi do komentárov napísať, milí diváci. Počkaj, počkaj. Tam sú nejaké Decepticoni. A že to sú naši? Zaujímam pozice. To sú naši toto? Počúvam. Vojak legie. Tak ja tomu nerozumiem teda. Mám použiť granátníka. Granátníka mám koho? Josef Mejzlík. Okay. Když myslíte? Když myslíte? Rozumím. Rozumím? OK, granátik. Jak tam hodím ten granát? Rozumím. Je to velice takticky hodím, sleduj. No, nech si to! Aha, tak to bolo jedno, jak to hodím ja, že to je... O, to je to jaký zranený, kámo? ...dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďaleko hľad? Máme prúskumníka. To je to jaký zranený. Když myslíte? Ja som to pokašľal, ja som ho zranil. Čekám. Okamžite vyliečiť. Budeš žiť. Budeš žiť? Jaký oznamovací tento? Budeš žiť? No tak to som rád teda. Připraven. Aj týto sa k nám môže pridať? Kde máme toho ďalekohľadníka? Čekaj. Schopnosť prúskum. Čiže máme prúskumníka a môžeme použiť prúskum. To použijeme napríklad sem. Podívám sa. Podívám sa. Asi sa nepodíváš, keď sa zabuguješ, kámo. Ale nevadí, skús to znova. Dobre, druhý pokus. Podívám sa, co tam je. A kam ideš? Že ideš do Kanady na nákup? Okay. Vidím nepřítele. To je kolkoš? Však tam je 6 miliónov, kámo. Kaž, čo to je? Vidí, že sme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme im co proto. Oh my god, Hannibal před branami. OK, musíme ísť tam ísť rýchlo. Áno, pane. Připrav gulomet, nech dorazí nepřátelé. Tichý režim vypnutý. Kulometčík je kto? Počkaj, stopnem to. Prúskumník, zdravotný kulometčík. Dobré. Hľadám kryt. Kde si ty v Kanade, kámo? Ty si úplne posledný. Dobre, máme málo sekúnd na to. Už som tu chcel, že aj dám checkbox. Čo robíš? Připrav gulomet. Please. To je lepšia možnosť, áno. Počkaj, výber. Ešte raz. Sústredená palba. Aha, chápem. Kriem sa. Už to asi som pochopil. Že ono musíme takto pripraviť palbu. Tuto pôjde. On tu rozloží ten gulomet možno. Ostatní sa kryte sem. Tu sú! Braňte sa! Dobre, a vy ostatní budete stáť, jak lomi drevovia. Chápem to správne? Už jdu. Ti čo dobíjajú Stalingrad, že akože sa vylodujú, alebo čo? Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co videli, jak to jejich kámoši koupili na moste. Takže povoláme delostrelecký útok a postaráme sa, aby tí hajzli zaplatili za svoje zločiny. To je taká, by som povedal... Ešte oni tu majú ženu. Aha, to není žena. Dobre, tak ako... Oh my god! To je fantastická hra. Aha, ako to búcha. Ešte jeden prežil. Nevadí, uteče. Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané sú mŕtví. A jestli sa nepohneme, budeme mŕtví i my. Ha! Kryjem sa. Takže takto to funguje. Samozrejme, použijeme na to Bedřicha Kopeckého. Podíváme, co tam je. Látky môžeme použiť na uniformy a deky. Pôjdeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží.
Pokračujte. To je uhlie? Skvelé. Palivo je ta najcennejšia surovina na našej ceste. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. Ale Barborka nám je vtipná. Borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Barborka je najvtipnější člověk na vesmíru, by som povedal. Jdu do krytu. To je celkom pozitivné, že máme aj... Počkaj, my nemáme všetkého dosť. Tu je niečo ďalšie. Rozkazy? Áno. Potrebujeme získať uhlí. Kde to uhlie ale je? Aha, tu máme niečo ďalšie. Hledám kryt. Vaše rozkazy? Jdu do krytu. Nemôže tu byť nejaká mína alebo niečo? Lebo ja sa bojím o svojich ľudí. Rozkazy? Vtedy ešte neboli rozvinuté míny v týchto rokoch. Boli, podľa mňa. Postarám sa o to. Hledám, to by šlo. Rozkazy? Máme všetko? Najdi strelivo. Strelivo nemáme, kámo. Co se děje? Strelivo. Nemám nájsť strelivo. Už jdu. Muchy mi toto, vedú na nervy. Uniková oblasť? Ja tu žiadne strelivo nevidím. Neviem, či by som nemal ísť preč, ale bude chýbať možno. Nejaká iná železnica. Pripravený. Rozhodne nie. Počkaj, tu stále si ešte zatentovaný, chápem. Ja si myslím, že to strelivo musí byť ako keby tu. Idem na pozíciu. Povídejte. Toto, že by bolo strelivo? To nie je strelivo. Počúvam. Áno, pane. Som na ceste. Som na ceste. No niečo, asi ideme preč bez strelivo. Ja tu nebudem 6 hodín hľadať strelivo. Rozumiem. A možno nás to aj nepustí preč. To je ten problém. Uvidíme. Áno. Idem na pozíciu. Aha, no, dobre. To som vyriešil, lebo strelivo je tu, kámo. Dobre. Přesne tak, pane. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dôjde munícia, je to len bremeno. Hned tam bude. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok. Medaile. Čo to znamená, medaile? Medaile, daj mi nedajli, či jak to bolo v tom filme. No tak samozrejme, Magdalena Zámecká medaila. A prúskumník išiel na to dobre, čiže medaila, to je všetko. Môžem iba dve, tri? Tri môžem. Střelec, granátník, dáme kulomečíkovi. Oni dosiali všetci novú úroveň. Ja neviem rozprávať normálne, čo tu neviem, čo sa mi stalo. OK, pokračovať. Korisť, použité vybavenie, odejít. Dobre, tu sa bavia s konfrontácia s Morozovem. Možno nastražili pasce. Neviem, ako to vyjednávanie dopadne. Všetci na svoje stanovište. Čiže vlastne oni sa nás snažia zastaviť, ale niekto vyjednáva v Moskve, že aby sa nás nesnažili. Pridali sa k tebe noví legionáři. Nice. Alžbeta Vybíralová, nový voják. Dušan Udeček, nový voják. Alfred Kraus, nový voják. Rou Jana Krausa, milí diváci. Dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. A ste vynikajúci diváci. Nezabudnite mi do komentárov napísať, či vás baví
zabudol jsem rozprávať, či vás baví táto vynikajúca hra. Pekný deň prajem.